Ahojte! Prezrate nám, dávate si gradovať svoje karty? Mňa to už dlho veľmi lákalo, zatiaľ sme sa k tomu ešte nedostali, ale v spolupráci s poľskou gradovacou spoločnosťou ECA, alebo teda ECA, prípadne celý názov European Collectibles Authenticator, tak sa táto spoločnosť volá, to ideme práve teraz zmeniť. Ja som naozaj veľmi zvedavá, aké známky nám vyjdú z tých kariet, ktoré sme si my na gradovanie vybrali, ale ešte si niečo o tejto spoločnosti povieme, prečo sme si ju aj vybrali a čo nás na nej zaujalo. Veľmi sa mi páči, že dávajú výrazný dôraz na to, aby gradovanie ako oceňovanie známky, tak aj uzatváranie do slabov bolo veľmi bezpečné a veľmi kvalitné. Používajú na určovanie chýb kariet najmodernejšie technológie, pričom počítač zoskenuje všetky karty, určí ich pravosť, nájde akékoľvek vády, či už na povrchu, na hranách a všetko ostatné, čo sa na týchto kartách hodnotí a v konečnom dôsledku ľudský faktor, teda zamestnanec ECA Grading spoločnosti, určí, ktorá známka danej karte prislúcha. Známky sú od 1 do 10. Určite za zmienku stojí aj cenník. Ten rozdeľujeme do skupín Economy, Štandard a Express podľa časového vyhotovenia celého gradovacieho procesu a cena na gradovanie je od 15,99 eur za jednu kartu pri počte do 40 kusov a taktiež je tu ešte aj možnosť použiť Personal Collection Slab. To znamená, že nedostanete gradovaciu výslednú známku ohodnotenia vašej karty, ale všetko ostatné v rámci tohto gradovania, teda určenie pravosti karty, určenie rôznych chýb a špecifikácia tejto karty v tomto Personal Collection Slabe je. Tam je teda tá cena 12,99 eur za kus. Ako vidíte na fotke, ktorá sa vám teraz zobrazuje, môžete si pozrieť celý cenník, už podľa toho, čo sa vám najviac hodí. Zaslané balíky do ECA gradovacej spoločnosti sú otvárané pod kamerami. Je tam ochrana ako gradovacej spoločnosti, tak aj nás ako spotrebiteľov, kedy je naozaj pod kamerou zaznamenané, aké karty im boli doručené. Tu sa určí pravosť kariet a postupuje sa ďalej na celkový proces gradingu. A čo vlastne sa hodnotí pri tomto gradovacom procese? Ako ste si už mnohokrát mohli všimnúť, pri otváračkách sledujeme hlavne aj ten centering, ktorý na prvý pohľad povie veľa o danej karte a naozaj aj pri tomto gradovaní je veľmi dôležitý. Môže pomôcť k tomu, aby sme dostali najvyššiu známku karty, prípadne tú známku karty trošku aj znížiť, pokiaľ je nejaký mierne zle vycentrovaný. Taktiež je veľmi dôležitý aj povrch karty. Ten sa vyhodnocuje z prednej aj zadnej strany. V počítači sa vedia zistiť aj tie najmenšie drobné detaily, ktoré voľným okom nemusia byť viditeľné, ale akékoľvek škrabance a iné poškodenia sa odhalia pri tomto gradovacom procese. S kartami treba zaobchádzať veľmi opatrne, ako vidíte aj v našich videách. Okamžite po otvorení z boostru ich odkladáme do slivov, aby sme predišli akýmkoľvek ďalším mechanickým poškodeniam, lebo pri gradovaní sa samozrejme hodnotia aj hrany a rohy kariet. Tam je dôležité, či tam nie sú nejaké biele bodky, či nie je tá hrana nejak zalomená a rôzne ďalšie takéto mechanické poškodenia môžu výslednú známku karty znížiť. Spoločnosť máme predstavenú a ostáva nám už len jediné. Predstaviť si karty, ktoré sme si na gradovanie vybrali. Musím povedať, že to nebolo vôbec také jednoduché, ako som očakávala a naozaj pri tom dôkladnom sledovaní kariet, kedy sme sa snažili vybrať karty, ktoré sú adeptami na čísla 10, tak už len pri tom centrovaní nám veľa kariet, ktoré by som rada do gradovania poslala, vypadlo. Ale našli sme nejaké karty, ktoré odošleme a poďme sa pozrieť na to, ktoré z našej zbierky to sú. Ako prvú kartu si ukážeme tohto fulartového Suicune Včkového, ktorý je naozaj úžasný. Za mňa aj ten centering je celkom vydarený. Mohlo by to priniesť nejakú veľmi zaujímavú známku, aspoň teda dúfame. Zo zadnej strany taktiež viditeľné chybičky som nenašla, tak sa stal prvým adeptom na naše gradovanie. Karta je uložená v slíve, ako vidíte, a nalepila som tu aj takýto štítok, a to kvôli tomu, že kartu pred odoslaním budeme uchovávať ešte aj v top loaderoch. A keď kartu do top loadera uložíme, tak s týmto štítkom ju potom aj veľmi jednoducho a šetrne vyberieme.
Chceme mať naozaj tie karty bez akýchkoľvek zbytočných mechanických poškodení a preto vždycky, aj keď karty niekam odosielate, tak tieto štítky sú veľmi praktické a veľmi užitočné a karte naozaj pomôžu. Takže Suicune je prvá karta, ktorú si zakladáme do balíčka na gradovanie. Ďalej sme našli ešte aj takéhoto zaujímavého blázikena fluartového večkového. Fakt tiež veľmi krásna karta, žiarivá. Nejaké tie poškodenia som nenašla voľným okom. Dúfam teda, že známka bude naozaj veľmi, veľmi pekná, veľmi vysoká a uvidíme, necháme sa prekvapiť. Taktiež ukladáme do top loaderu, takže sa na to začína zbierať. Trošku pritvrdíme a dáme si nejaké zlato. Tento Articuno Včkový Gold nám prišiel z našich zlatých kariet najlepšie vycentrovaný a preto vyhral túto vstupenku do gradovacej spoločnosti a uvidíme, tak trošku si ho dám dole, uvidíme, akou známkou nás poteší tento Articuno. Taktiež ho odkladáme do top loaderu, lebo cesta bude dlhá a karty musia byť v bezpečí. Ďalšia karta, ktorá nadobúda pre nás čoraz väčší význam, nakoľko Pokémon Company ohlásilo, že Rainbow karty už v nových edíciách vychádzať nebudú. Takže tým pádom všetky Rainbow karty, ktoré už v obehu sú, postupne budú nadobúdať na hodnote a tým pádom sme sa rozhodli aj my pre tohoto Arceusa V-starového a uvidíme, akú známku nám teda prinesie. Pripraveného máme. Dúfam, že bude dobrý. A ja dúfam. Na 10. Ja, lebo Arceus je tvoj, že? Áno. No, Davidko sa Ja teší som ho veľmi na vyťahol. Arceusa. To bude jeho prvá gradovaná karta. Tak držím ti palce, nech ťa poteší krásnou známkou. 10. Posledná karta, aby to bolo trošičku zaujímavé, tak sme si vybrali tohto Charizarda JX, ktorého sme síce nepúli, je to jediná karta, ktorú sme si my nevytiahli. Našli sme ho v mystery boxe, že? Viditeľné poškodenia tu teda nie sú, nejaké biele bodky alebo škrabance, nič také som si nevšimla a tak stále verím, že aj tento Charizard nám prinesie nejakú veľmi peknú známku a v slabe sa bude určite vynikajúco vynímať a už sa teším, keď tie karty uvidíme zaslabované, oznámkované a uložené v bezpečí. Takže tu máme týchto 5 kariet, našich 5 adeptov na gradovanie a ideme si ich teda zabaliť. Karty sú už v top loaderoch, ešte si ich dáme do bublinkovej fólie. Tak, karty zabalíme, trošku zalepíme a pekne do krabičky si ich vložíme, tak aby sa nám nehýbali. A takto nachystané karty môžeme odoslať do ECA Grading spoločnosti v Poľsku a budeme čakať na to, aké zaslabované karty nám prídu. Ja sa veľmi teším. Kartičky, posielame vás do sveta. Vráte sa nám s desinami. Už sú tu. Pre vás to bola iba sekunda, ale pre nás od odoslania kurierskou spoločnosťou do ECA spoločnosti celý proces gradovania a následné doručenie ku nám trvalo 2 týždne. Úplne skvelý čas. Mám pocit, že len prednedávno sme to posielali a tie karty už máme tu. Sú v tejto krabičke a sú ohodnotené. Máme ich v slaboch s číslami známok, ako boli ohodnotené a ja som veľmi zvedavá, čo si tu my dnes rozbalíme a aké tie známky nás prekvapia. Tak poďme sa pozrieť na to, ako to máme zabalené. Balíček sme nechali úplne tak, ako sme ho prevzali od kuriéra. Takže vidíte, že si to otvoríme úplne spoločne. Ja som fakt zvedavá, ty kokšo. Prvé gradované karty nás čakajú. Takto si to odbalíme. A ideme sa mrknúť na to, čo si tu nájdeme. Takže zabalené je to v krabičke akurát veľkosť taká, aby tam tie karty nejak sa nehýbali, nehrkali, perfektne zabalené a máme ich tu, chalani. Dobre. Ja som veľmi zvedavá, veľmi som počkajte. No, tam vidím Arceusa nášho. Počkaj, Arceusa, ja som... Videla som Arceusa. Mne sa zdá, že nie. Áno. No a teraz musíme porozmýšľať, ako to budeme robiť. Tak necháme ich takto? Áno. Necháme ich takto a pôjdeme postupne? Takže máme tu prvý slab našej ogradovanej karty. Tu už vidíme čiarový kód, pod ktorým si potom pozrieme, ako karta vyzerá. Máme tu aj značku ECA, číslo gradovacie 1719 a pozrieme sa rovno, Áno. ktorú kartu tam máme. Počkajte, takto ja si to zakriem.
ja Ideme rovno na Charizarda teda? Uhadol som. Uhadol si. Tak pozrieme sa rovno na Charizarda. S akou známkou? Áno. Nás prekvapil? Tak poďme sa na to pozrieť. To som chcel. Ty kokšo. A Charizard je tvoj, že? Áno. Pecka. Tak to je bomba. No Charizarda som na 9 ani moc netypovala. Super, no tak toto ma fakt potešilo. Slab je ešte uložený aj v ochrannom obale. Jeden si aj otvoríme, teda pozrieme sa, ako to vyzerá, keď ešte aj ten slab je ochránený v tom plastovom obale. A máme tu takto celú gradovanú kartu nášho Charizarda JX-ového. Áno. Paráda, super, perfektné. Je tu aj NFC čip, ktorý sa nachádza vo vnútri toho štítku, aby tie karty nemohli byť nejak sfalšovateľné, proste je to originálne. A v pozadí počujete nášho malého Lukáška, ktorý sa teší a tiež chcel vidieť, aké karty si tu my porozbalíme dnes. Prvá karta je hotovko. Ideme sa pozrieť na tú ďalšiu? Áno. Takže uvidíme, ktorú kartu. Máme tu Blazikena, pozor. Blaziken dostal číslo 10! Máme prvú 10! Wow, to je bomba! Super! Perfektne, takže Blazikena sme dobre vybrali z tých našich kariet. Naozaj bol na 10. Má teda dokonale všetky časti, ktoré sa hodnotili ako povrch, rohy, aj hrany a ešte aj centrovanie. Tu už na pohľad bolo naozaj veľmi dobré. 10 veľmi potešila. Ideme sa pozrieť na tretiu kartu. Moltres. Máme tu Artikuna. Takže naše gold, naše zlatičko, Artikuno nás poteší s číslom 10! Dobre! Druhá desina. Uhadol som. Bomba! Áno, ty kokšo, tak to je pecka, už máme 2 desiatky a 1 9 na Charizardovi. Paráda. Ešte ak sa pozrieme na ten štítok, tak samozrejme je tu rok vydania, karty, z ktorej série je tá karta vydaná, Pokémon Brilliant Stars, názov karty Galarian Articuno V, to bude full art a číslo karty 181, ktoré je aj tu na uvedené, takže všetky údaje ohľadom karty sú tam a zo zadnej strany máme teraz samozrejme tieto čísla ostatné, ako aj pri prvých kartách, to sme už videli. Ja som to ani nečakala, to je pecka, mne sa už aj ruky sa mi potia, to je normálne adrenalín čakať na tie známky, že ako nám to hodnotili. Bude to 10! Myslíte, že 10? Máme tu Suicuna večkového. Takže ideme sa pozrieť na Suicuna, ktoré... 9, ale super, aj 9 je perfektná. Paráda. Aj Charizard je. No, pozrieme sa na tých 9, si potom ukážeme, že kde boli chybičky. Táto karta nás veľmi zaujíma. Davidka úplne najviac, lebo je to karta, ktorá bude tvoja. A je to tvoja prvá gradovaná karta. Áno. Takže držím ti palce, nech to je 10. A poďme sa pozrieť na to, ako bude tento. Perfektne vyzerajú naše karty. Perfektne, páči sa mi to fakt, keď sú takto zaslabované a ogradované. A ja ti držím palce, Davidko, pozrieme sa na to. Máš devinu. Devina. Charizard je. Aj Charizard je devina. Ale bomba, máme tu teda 3 9 a 2 10. Pecka. Ale bol to adrenalín. Joj, toto ale odporúčam. Dať si gradovať karty. Je to úplne skvelé. Vieme o tom, že 2 karty máme úplne v dokonalom stave. Veľmi ma zaujíma aj ako funguje čiarový kód na týchto gradovaných kartách a pozrieme sa na to, čo všetko nájdeme pod týmto čiarovým kódom, aké informácie nás tam čakajú. Takže hneď sme si zobrali z hurta 10 Artikuna zlatého večkového, čo je úplná pecka. Najlepšia známka, aká môže byť, takže tá karta je úplne v dokonalom stave a vidíme, že gradovaná je na známku 10, tu je číslo číslo gradovacej karty 1716, sedí nám to, máme tu meno a set, rok 2022, Pokémon Brilliant Stars, Galarian Articuno karta s číslom 181, číslo 181 a je to full art. Takže grading report máme. Surface ako povrch karty je desina, čiže je úplne skvelý, dokonalý. Corners, rohy sú taktiež bez nejakých poškodení, vyšla nám 10, perfektné. A edges, hrany, tak tie máme tiež na desinu a centering je 55 ku 45. Špecifikácie s nejakými chybami, ktoré by sa našli na prednej, ako front strane, tam nie je nič, takže ho máme úplne máme toho Artikuna dokonalého a back, zadná strana, tá je tiež bez poškodení,
takže nám to tu vychádza na perfektnú desinku. Super. Pozrieme si ďalšiu kartu, tu máme Blazikena Včkového, prebehneme to rýchlo, zvedaví sme potom na tie deviatky, takže máme tu desina, grading report 10, 10, 10 Jo. a karta je bez chyb. Takže vynikajúco, máme tu na druhú našu desinku, potom sme tu mali deviatkového Sujku na Včkového, takže tu sa pozrieme na to, ako sa zaznamenávajú. To som ja vyťahol. No, toho si ty vyťahol, joj, to sú také otváračky perfektné. Takže vygradovaný je Suicune na číslo 9. Samozrejme všetky tie ďalšie informácie ako pri ostatných kartách a máme tu grading report. Takže povrch bol desina, ten bol super. Rohy aj okraje boli na 10. Tie čísla sú úplne perfektné. No potom nám to už čo? Už len ten centering nám to mohol potom pokaziť. Centering je 60 ku 40. Chyby nejaké z prednej strany, zadnej strany nie sú. A tu máme nejaké ďalšie doplnkové informácie. Centering, downgrade. Aha, takže centering, aj keď bola karta vlastne v dokonalom stave, povrch, rohy aj hrany mala na 10, čo je úplne skvelé, tak ten centering, ktorý je bohužiaľ 60 ku 40, tak ten nám znížil známku na číslo 9. Takže ECA Grading spoločnosť je naozaj veľmi prísna, čo je ale super, lebo viete, že keď dostanete za svoju kartu číslo 10, tak tá karta je naozaj v dokonalom stave a s perfektným centeringom. Ja som sa u iných gradovacích spoločnostiach už stretla s tým, že karta, aj keď nebola veľmi dobre vycentrovaná, tú desinu dostala. Takže, aj keď tu máme na tom Suicunovi 9, ale veľmi, veľmi pozitívne hodnotím to, že za ten centering sme tú známku mali zníženú. Je to fakt super, lebo to hovorí o kvalite tejto spoločnosti a o tom, že tá desiatka nie je len tak. Nedostane ju hodziaká karta a naozaj 10 v ECA Grading si musí karta zaslúžiť. Takže, chválim, aj keď ostávame s 9. Ale super. No to som prekvapená, že naozaj sú takí prísni. Pozrieme ešte teda toho Arceusa. Môj Arceus. Tvoj Arceus s 9. Takže uvidíme, či sa nám to potvrdí. A máme tu grading report 10, 10, 10 zase. Takže tu bude zase ten centering. Chalani, 60 ku 40. 5% centeringu naozaj stiahne známku dole. Pecka, no. Zaujímavé zistenie toto. Naozaj je to prísne, ale je to perfektné. Ja to chválim, ja osobne to chválim a teda centering 60 ku 40 už nám stiahol, bude to asi aj dole napísané, centering downgrade. Tak, presne tak. Takže toto nám stiahlo známku na 9. A posledný Charizard. Nádherná karta Jakesova. Tvoj Charizard, ktorý vyšiel tiež s 9. A, tak, máme tu teda aj z povrchu už jednu devinu. To znamená, že povrch karty Surface nebol úplne v nejakom dokonalom stave, našli sa tam nejaké chybičky, možno to uvidíme aj dole na tých front a back stranách, ale tieto 4 rohy, tie boli vo výbornom stave, taktiež aj hrany, edges boli vo výbornom stave. Centering máme 60 na 40, takže to je jasné, že to už 10 nebude. A tu nám máme špecifikované tie problémy, predná strana vyzerá, že je úplne v poriadku. Aha, a máme tu back, zadná strana, 2 krížiky sme tu našli. Takže na tejto zadnej strane tu budú tie 2 chybičky, ktoré nám stiahli vlastne ten Surface na číslo 9. A teraz tu vlastne ani nemáme napísané ku tomu centeringu, že to stiahuje. Ono asi pri tej 9, pri čísle 9 už bude centering 60 ku 40 zodpovedajúci tejto známke. Určite to bude tak. Naozaj ECA Grading spoločnosť je veľmi dôsledná a veľmi prísna. Dostať 10 v tejto spoločnosti, tak to naozaj stojí za to. A som veľmi rada, že 2 10 máme medzi našimi kartami. Wow. A tieto 9 sú tiež vlastne karty vo vynikajúcom stave. Akurát ten centering, škoda, no tak Pokémon Company, ja vás veľmi prosím, dávajte si na tie centeringy trošičku pozor, skúste to trošičku napraviť, aby sme tých 10 mohli mať viac, lebo naozaj tie centeringy vidíte, že na nich nám to trošku pokulháva a stálo nás to pekné známky, tie 10 by potešili ešte viac, ale každopádne je toto úplne skvelé. Ja sa veľmi teším, ďakujem ECA Grading spoločnosti za túto spoluprácu, ktorá nám bola umožnená, veľmi sa teším z prvých gradovaných kariet a určite nie sú posledné. Je to úžasné, užili sme si to a máme prvé ohodnotené karty doma. Chalani!
To je pecka, dajte na to na 10 a 9. Vyberali sme úplne skvele. Sme radi, že ste si aj toto video pozreli s nami. Určite si mrknite stránku ECA Grading spoločnosti, ak máte záujem gradovací karty. Vidíte, že naozaj sú dôslední, prísni a všetko to prebehlo úplne v poriadku. Ja som nadšená a dúfam, že si povyberám ďalšie karty, ktoré si ogradujeme a možno si to pozrieme opäť spoločne. Ďakujem vám krásne za sledovanie, vidíme sa opäť na budúce. Majte sa krásne, čaute! Čaute!